povolaných oprave pokazeného vodovodu v kostole Všetkých svätých našiel na pozemku zakopané telo. Nevyzerá toto ako to, čo ukázali v správach. Ten krížik, čo má na krku, sa objavil na Katinej kresbe obete. Je to jasné, to dieťa o vražde vedelo. Dobre, a ako? Možno sa jej zjavilo. Čo ty myslíš, že vidí mŕtvych ľudí? Havaj 5.0 v sobotu o 22.00 na Wow.